Na Čertove vás celoročne čakajú komplexné, luxusné a kvalitné ubytovacie a wellness služby. V našom hoteli si nielen oddychnete, ale zároveň spoznáte zaujímavú lokalitu Javorníkov. Stvorené sú na lyžovanie, bežkovanie, pešiu turistiku pre náročných i menej náročných horomilov. Po návrate z výletov vás čaká čertovský príjemný relax. Wellness and Spa Hotel Čertov je tu pre všetkých, ktorí radi trávia voľný čas v prírode, hľadajú romantiku, oddych alebo chcú stráviť čas so svojou rodinou. Sme family-friendly hotel, takže rodiny s deťmi majú u nás otvorené dvere. Vo vnútorných priestoroch hotela platí prísny zákaz fajčenia. Zároveň sme vybavení aj výťahom a izbami pre ZP klientov. Náš hotel je teda bezbariérový. V hoteli sa môžete ubytovať v dvojlôžkových izbách s možnosťou prístielky alebo v priestranných mezonetových apartmánoch. Tiež ponúkame ubytovanie aj v chatkách s terasou a grillom. V apartmánoch je k dispozícii vlastná kuchynka, obývačka. Každá izba či apartmán má svoje vlastné sociálne zariadenie a LED televízor. Všetky priestory sú nové, komfortné a zariadené v príjemnom horskom a rodinnom štýle. Dvojlôžková izba s manželskou postelou a jedným samostatným rozkládacím kreslom hotelového typu, možnosť oddelených lôžok. Dvojlôžková izba 28 s manželskou posteľou a terasou je možné spojiť dve izby, 28 a štúdio s kuchynkou, kde budú mať spoločnú chodbu. Štúdio s kuchynkou a manželskou posteľou. V izbe sa nachádza kuchynka, mikrovlnka, chladnička, rýchlovarná kanvica, jedálenský stolík, nočný stolík a izbový stôl. Izba má vlastnú terasu a balkón. V bazénovom svete na vás čakajú dva bazény, relaxačný a plavecký bazén s veľkou výrivkou. Nechýbajú atrakcie ako chrlič vody, dúchadlo či masážne sedadlo. Bazény sú kryté s výhľadom na prírodu Javorníkov. Podlaha v bazénovom svete je vyhrievaná, takže z vody či z ležadla môžete pokojne pozorovať zimnú zamrznutú krajinu. Strop bazénového sveta je celodrevený, čím tvorí stavebný a estetický unikát. Relax v našich saunách nájdete v každom počasí, každý deň. Saunový svet vám poskytuje viac ako 200 metrov štvorcových pohodlia a relaxu. Nechýba tradičná parná sauna, infrasauna či fínska sauna, výrivka, sprchová oáza, masážna zóna, oddychová zóna s krbom. K dispozícii máte vyhrievané ležadlá či knejpov chodník. Každý návštevník saunového sveta dostane na recepcii hotelovú plachtu. K pohode na horách patrí aj kvalitné jedlo, víno alebo pivo. Príjemný zážitok z celého ubytovania vám umocní naša skvelá slovenská kuchyňa. Raňajky podávame zvyčajne od 8 do 9:30, a la carte menu ponúkame zvyčajne od 12 do 15. Večere podávame zvyčajne od 18 do 19:30. Ak patríte k aktívnym typom a baví vás športovať, v hoteli Čertov sme mysleli aj na vás. Ponúkame športoviská pre vnútorné a vonkajšie aktivity. Máme pre vás vonkajší tenisový kurt osvetlením, kryté športovisko na volejbal, badminton a florbal, posilňovňu s bežiacim pásom, stolný tenis, dve bowlingové dráhy, šipky, biliard, outdoorový activity park, virtuálna realita, požičovňa kolobežiek, elektrobicyklov. Bližšie informácie získate na recepcii.
okolí nášho hotela sa nachádzajú krásne cykloturistické trate. Trate sú značené a udržiavané. Ponúkame naše bicykle hosťom, aby si mohli užiť okolitú prírodu. Naši hostia si môžu požičiať okrem bicyklov aj výstroj, prilby alebo detské sedačky. Na izbách budú mapy, aby si naši hostia mohli naplánovať trasy a výlety podľa obťaženosti. Okrem bicyklov požičiavame aj palice Nordic Walking pre peších. Chatky Čertík sú čarovným miestom, kde si môžete oddychnúť a načerpať nové sily. Chatky sú umiestnené v krásnom prostredí javorníkov, obklopené lesmi a lúkami. Chatky sú vybavené všetkým potrebným pre pohodlný pobyt, či už hľadáte romantiku pre dvoch alebo rodinnú dovolenku. V lete si môžete vychutnať turistické trasy, cyklotrasy a zber lesných plodov. V zime sa chatky nachádzajú neďaleko lyžiarskeho strediska Čertov. Chatky Čertík sú ideálnym miestom pre všetkých, ktorí hľadajú pokoj a pohodlie v krásnom prostredí prírody. Každá chatka má vlastné parkovacie miesto pre jedno auto, samostatná terasa a grill na terase. Drevené uhlie na grilovanie si môžete zakúpiť na recepcii. Vybavenie chatky. Na prízemí sa nachádza kúpeľňa so sprchovým kútom, obytná časť s kuchynským a jedálenským kútom. Súčasťou kuchynského vybavenia je elektrická varná doska, mikrovlnná rúra, chladnička, rýchlovarná konvica, TV a Wi-Fi pripojením. Nadštandardnou súčasťou výbavy v chate Čertík je klimatizácia. Chatka má 2 spálne. Spálňa s 2 samostatnými lôžkami, ktoré je možné spojiť, a spálňa s manželskou posteľou a jedným samostatným lôžkom. Pre väčšie skupiny, ktoré majú radi súkromie, chcú grilovať a sedieť večer spolu, ponúkame možnosť ubytovať sa v priľahlej chatke Čertovka. Nachádza sa 20 metrov od nášho Wellness and Spa hotela Čertov, vďaka čomu môžete využívať všetky naše výhodné služby. Vybavenie chatky, predsieň, kuchynská linka s riadmi, kávovár, mikrovlnka, chladnička, umývačka riadu, elektrická rúra, 2 sociálne zariadenie, sprcha, 3 spálni s TV, obývačka s veľkým gaučom a s TV, jedáleň, krb, vonkajšia terasa, v lete vonkajší grill s posedením a kotlíkom na guláš, opekačka pri potoku. Spanie, spálňa s manželskou posteľou a detskou postielkou, spálňa s manželskou posteľou a 2 prístelkami, izba s jedným samostatným lôžkom, pohovkou a 2 ďalšími miestami v podkroví. V obývačke je pohovka a gauč.
V našom hoteli nájdete všetko, čo patrí k horskej dovolenke alebo k romantickému víkendu. Komfortné a príjemné ubytovanie v izbách, apartmánoch, wellness and spa centrum pre všetkých, kvalitné jedlá zo slovenskej reštaurácie, športoviská pre indoor aj outdoor aktivity, lyžovanie na Čertove, turistiky a výlety v okolí Čertova, organizovanie svadieb, kongresov, spoločenských akcií. Na recepcii vám radi poradíme, čo všetko sa v okolí Javorníkov dá vidieť a zažiť. Zároveň vám zabezpečíme návštevu všetkých relaxačných miest v našom hoteli. Neváhajte nás kontaktovať a pýtať sa. Využite perfektne vybavený Wellness and Spa hotel Čertov na zorganizovanie teambuildingu, na ktorý budú vo vašej firme ešte dlho spomínať. Každý z vás sa už pravdepodobne zúčastnil teambuildingovej aktivity, aj keď o tom nevedel. Možno to bol víkend s kolegami po ťažkom pracovnom týždni. Teambuilding v hoteli Čertov je dotiahnutie tejto myšlienky na maximum. Niekoľko dní naplnených najrôznejšími aktivitami, oddychom vo wellness či vínom a jedlom od vychýreného šéf-kuchára. Toto všetko v prostredí prekrásnej prírody s najčistejším vzduchom v celej Slovenskej republike. Wellness and Spa hotel Čertov sa môže stať ideálnou voľbou pre predstavenie vašej najnovšej rady produktov. Radi vám tiež pomôžeme so zorganizovaním firemných školení. 3 plne funkčne vybavené kongresové miestnosti ponúkajú 25 až 150 miest.